Vnúk pani Svitanovej, Lukáš Gemza, ktorého poznajú škompot všetci politici, ešte stále bojuje za to, aby sa rodinný majetok vrátil späť do ich rúk. A vďaka tomu bol už toľkokrát prenasledovaný a dokonca už niekoľkokrát sa pokúsili ho aj zabiť. Preto by som ho chcela teraz odtiaľto pozdraviť, lebo viem, že bude pozerať toto video. Takže Lukáš, odkazujem ti odtiaľto, že ti držíme strašne palce. Verím tomu, že sa ti to podarí. A prejdem ďalej. Máme riešenia, máme projekty, len ako ich dostať k ľuďom, keď médiá nás ignorujú. A žiaľ Bohu, aj ľudia. Vznikol nápad obnoviť projekt s názvom Slobodný vysielač. Tento projekt bol predstavený na druhom celoslovenskom stretnutí občanov, ktoré sa konalo 2.12.2012 v Banskej Bystrici. Slobodný vysielač je internetové rádio, ktoré už začalo vysielať 14. januára 2013, to bolo tento pondelok, o 8. hodine ráno. Zhruba po 3 hodinách vysielania redaktori oznámili na Facebooku hackerský útok. Server bol doslova bombardovaný. Po vyše 5 hodinách sa ale dalo všetko do poriadku a poslucháči sa tešia informáciám, pri ktorých im padajú sánky. No zjavne sa hovorená pravda nikomu nepáči, čo je ale dobre znamenie pre nás. Vysielanie slobodného vysielača bude v blízkej budúcnosti šírené aj v digitálnej podobe. Súčasťou projektu je aj internetová televízia a priestor aj pre vaše blogy. Vzhľadom k tomu, že toto médium bude z veľkej väčšiny suplovať činnosť verejnoprávnych médií, ktorý absolútne neplňa svoju funkciu, bude tento projekt financovaný verejnosťou, a to formou dobrovoľných príspevkov. Tieto príspevky budú pokrývať prevádzku, výrobu relácií, vlastnú propagáciu a rozvoj. Podobné hospodárenie bude zverejnené každý mesiac na webovej stránke. Cieľom tohto projektu je pravdivé a neskreslené informovanie verejnosti, podpora nezávislého amatérskeho umenia, presadzovanie a podpora voľného šírenia informácií a slobody slova, otvorená diskusia o problémoch spoločnosti a problémoch jednotlivcov, vytvorenie rozsiahleho priestoru pre vyjadrenie názorov verejnosti, vytvorenie priestoru pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pozdvihnutie národného povedomia, podpora slovenskej ekonomiky a slovenských výrobkov a tak ďalej. V tomto rádiu môžete počuť okrem správ, ktoré budú komplexne a diametrálne odlišné od ostatných médií, aj veľa zaujímavých relácií, ako napríklad Na tribúne, blok venovaný názorom poslucháčov, v prvej línii reláciu venovanú aktuálnym spoločenským témam, rádio trh práce a ponúkaných voľných miestach aj ľuďom, ktorí hľadajú prácu, rádio burza venovaná predaju a nakupu poslucháčov, taktiež historický portál, zelená stopa o zvieratách, cestovateľské okienko 1000 mil a mnoho ďalších zaujímavých relácií. Takže poprosím počúvať www.slobodnyvysielac.sk, ak chcete vedieť už konečne pravdu.